Takže my sa pomalili isto posúvame ďalej, čaká nás tretí zápas na hlavnej karte, a teda v pyramíde o váhe do 77 kg. Poďme si predstaviť obu porcov. Najprv Ludvíko, 19 rokov, 190 cm, 76,1 kg na váhe, zo skóre 9-2, teda 9 výhier, ale 2 porážky. Po trénermi Jakub Kolek a Martin Mila za Koloseum Gym Martin. Čím šanovi Robert Ramirez!
Thank you.